Že toto je časť teda pôvodných hygienických kúpeľov, že tuto boli vane, kde chodili ľudia na to, kvôli tomu, lebo je to vlastne, to mal hygienický účel. Teda mal to účel, že nemali doma kúpeľne ľudia a kvôli tomu, že nemali doma kúpeľne, tak chodili každý deň, každý druhý deň, každý týždeň raz. Rôzne to mali nastavené do kúpeľov. A teraz do tejto časti ideme presťahovať mestskú knižnicu. A v tejto časti, kde teraz stojíme, bude kaviareň mestskej knižnice. Takže toto je zaujímavé, že táto nízka časť, čo ako vidíte v najhoršom stave budova, alebo časť budovy, bol z roku 1895, tak toto je vlastne toto je priestor, kde bol pôvodný bazén z roku 1895. Tento bazén bol plaveckým bazénom pôvodným. Boli otvorené niektoré arkády, tu aj vidno vlastne, kde bol jeden z tých otvorov zostal. Na týchto miestach, tak to ideme znovu otvoriť a tu vytvoríme taký veľký centrálny sedací bazén. Tu vlastne sú tie zasypané bazény, že keby sme toto teraz otvorili, tak pod tým je ten zasypaný bazén. Tu bude recepcia, tu bude vstup, ten vstup je vysunutý vyššie, aby sme mali bezbariérovo a vonku je rampa. Tu vidno, že ako sú navrtané tie spomínané sondy rôzneho typu. Tu ešte vznikne nový priestor, ako rozšírenie knižnice smerom do dvora, čo bude skleník knižnice. Z doma sme teda v knižnici, na prvom poschodí. Je to už kľudnejšia časť knižnice, kde vlastne sú piktogramy vylepené, že je to na individuálnu prácu. Toto je vlastne tretie nadzemné, teda druhé poschodie podkrovie, kde v tejto časti tiež prichádza knižnica. To je časť, čo bude fungovať ako taký úplne najkľudnejší priestor z tých priestorov. A je to cieľ je tu mať taký priestor, kde ľudia môžu prísť do takého povedzme coworkingu. Teda tu sme znova v sedacích bazénoch. Sedacie bazény budú mať tie isté funkcie, čo mali pôvodne. Teda budú to tri. Nebude tam žiadny vodný prvok, nebude to osvetlené napríklad. To je taká zásadná vec, že v tých historických bazénoch chceme obnoviť takým spôsobom, ako to fungovalo. Ten obnovený bazén, teda ten centrálny, čo som ukazoval, tam napríklad bude vodný prvok, budú vodné masážne prvky a bude vnútorné osvetlenie toho, tej vodnej plochy. Ale tuto to nebude. V tomto priestore, tento priestor, tuto bude vlastne suchá sauna. Čo tiež nie je úplne pravda, lebo nevolá sa to sauna, ale je to suchý vzduch. Nie je to úplne sauna. Sauna znamená, že je tam pec. Tu je možno zaujímavosť, že pri plaveckom bazene, že chceme vrátiť nad plaveckým bazénom pôvodnú otvárateľnú strechu. Ten stredný ako keby kus
strechy bolo otvárateľné. Keby sme teraz išli hore na strechu, tak by sme videli, že tam zostali tie pôvodné konštrukcie. To je vlastne ako keby taký vnútorný dvor, čo bude taký oddychový, s tým, že je to napojené na susedov. Väčšina ľudí, ktorí zažili kúpeľa Grösling, tak chodili do budovy cez tento vstup. A preto je to aj strašne dôležité vrátiť to naspäť na ten roh a prinášať tam také kúpeľné funkcie aj také momenty, čo vráti naspäť tú kúpeľnú, nejakú kúpeľné znaky toho tej budovy. To je priestor, kde vlastne pridávame ten vonkajší bazén. Ten vonkajší bazén bude fungovať, bude vyzerať tak, že len nad tou vodnou plochou je otvorený skleník. A teda tu sú pôvodné parné kotle. A čo je zaujímavé, že obnovujeme to do stavu pôvodného, teda nie funkčného, ale pôvodného. Takže my predpokladáme, že koniec 26 až 27 je prelom, kedy vieme znova otvoriť kúpele. Ale veľmi, veľmi závisí od toho, že či ten proces povoľovania a verejného obstarávania, že či prechádza hladko, alebo aké tam budú teda nečakané veci.